Druhý deň pohody je v plnom prúde, sprevádza ho krásne slnečné počasie a my sme sa ľudí prišli spýtať, čo ich na programe pohody zaujíma okrem hudby. Čauko, môžem sa spýtať, čo ťa na pohode zaujíma okrem hudby? Asi mě nic nenapadá. Hlavne prednášky, divadla a tento program roky. Súhlasím. Určite stan Martinusu. Veľmi mám rada tie diskusie, aj keď dneska som jednu teda myslela, ale veľmi sa na to teším. A zároveň určite hlavne ten čas strávený s priateľmi, pretože sa tu viacerí potkávame vlastne a je fajn ich tu znova vidieť a dať si aj pivečko alebo len tak posedieť. Taký ten politický zmysel, že sú tu veľmi zaujímavé debaty a tak. OK, a teba? Asi jedlo a atmosféra. No ja na pohodu, pravdu povediac, nechodím úplne kvôli hudbe, pretože ja počúvam taký druh hudby, ktorý tu koncerty nemá. Väčšinou, teda okrem niektorých, napríklad Nina Kohouta alebo Daka Braka. Ale chodím sem najradšej na diskusie a stretávať múdrych ľudí, ktorí sú pre mňa inšpiratívni a dávajú mi nádej, aby som mohla naďalej šťastne žiť v tejto krajine. Ďakujeme krásne. Na zdravie. Kamoši, proste akože predstavenia rôzne, ktoré sú tu. Hoci čo, všetko v podstate. No, pohoda. Pohoda celkovo, hej? Áno. Dobre. Je tu kľud, dá sa tu vybrať z čohokoľvek. Ja som bola teraz pozrieť túto divadlo, ale už som sa tam moc nezmestila dovnútra, ale myslím, že to bolo super. Okay. Mám rád jídlo. Treska? Ja chodím všeobecne na pohodu, hlavne kvôli atmosfére a kamarátom. Takže nemám vymyslené nič konkrétne, aj teraz som tu tak nejak sama a hľadám, čo ma osloví. No, teraz ideme z Jokes on You. Tá comedy show, stand-up comedy show, perfektné to bolo. Akože perfektné to bolo, musíte na to ísť, lebo na konci ten akt, čo hovorí o slovenskej Veľkej noci, to je perfektné. Jak to opisoval ten Angličan, to som nikdy tak nepočul a bolo to úžasné, že to určite na to odporúčam každému ísť. OK, máte ešte niečo? My sa tešíme hrozne na Kunterakt pop-up napríklad, že tam ideme, určite. Možno aj nejakú intelektuálnu debatku stihneme, uvidím. No tak workshopy sú tu dobré, alebo divadla. Okay. A ja mám veľmi rada to jedlo, že tu je veľa výbera a tá atmosféra. Besedy niektoré, napríklad aj v aktualitách, ale tá hudba je najdôležitejšia.